Epidémia koronavírusu spôsobila celosvetovú paniku. Ľudia sú zmetení a pri pátraní po všeobecných informáciách o COVID-19 si často zamieňajú tiesňové linky s infolinkami. Tiesňová linka 155 je v týchto dňoch enormne preťažená. Volajúci si nás často milia s infolinkami a pýtajú sa na všeobecné informácie, prípadne chcú riešiť neurgentné zdravotné ťažkosti, ktoré patria do kompetencie všeobecného lekára, nie nás. Nezodpovední pacienti zatajujú podstatné informácie a tak hazardujú s posádkami sanitiek. Na zásah sa potom vysiela nechránená záchranárska posádka. Kvôli takýmto chybám končia záchranári nieraz v karanténe. Tí potom chýbajú v systéme. V konečnom dôsledku tak zamlčovanie faktov ohrozuje nielen záchranárov a zdravotnícky personál v nemocniciach, ale aj tých pacientov, ktorým ide o život. Preto prosím o zodpovednosť.